Čaute, vás vítam u môjho tretieho partu na hru Minecraft. Vidíte, že som si to tu zmenil, ale žiadne akože podstatné zmeny. Vlastne čestku som si sem dal, crafting a tak. No však vidíte, nie ste slepí. Osvetlil som si to a strechu. Dnes by som sa chcel vybrať tam, ako je ten snežný vrch. A akože tým smerom nejakú výbavičku, akože som si tu urobil kamennú, vypálil som, no proste tak troška za kamerou som robil, ale však to niekomu nevadí, tak nebudeme sa zdržiavať a pustíme sa do toho. Budeme šprintovať, lebo tak budeme rýchlejšie síce jedlo, no to akože neviem prečo som to začal rozoberať, tu je aj ohle, to sa zíde samozrejme. Si môžeme tiež, ale iba 2 kusy si vyťažíme. Viac sa mi nechce. Lebo máme akože naozaj dosť uhlia. Gravel, teba po ceste. No. Ak sa tam dostaneme. No, tento kvet sa mi páči, ten. Bereme domov. Jupi, party. Party chleba. Tak sa u nás volá akože chleba, akože party chleba, nechápem, o čo sa pokúšajú, ale je to party chleba, tak akože partyujte, no ne? Však party chleba. Chlieb. A party chlieb. Je to po slovensky, ako som v parte 1, myslím, hovoril, že po slovensky, tak divne som hovoril. Takou polomaďarčinou. Takže tak. No, sme tu, to nebolo dlho. Chcel som si tento sneh naťažiť. A potom sa budeme guľovať, akože je síce leto, ale tak prečo nie? A potom by som tu počkal, akože tuto ešte chvíľočku, ale zasa celú lopatu si akože nechcem zničiť. Kvôli takej blbosti, vlastne akože nie je to blbosť, ale ako sa to zoberie. No vlastne to aj blbosť nie, takže co je proste najlepšie. Nejako vidím. No, to je pekné sem, náš domček sa ďalej to vidíme, mali by sme vidieť. No tam je niekde, ale nevidíme, na neho nevadí. Tak keď zomrieme, tak bude, to by som prežil, ale no, jupi, Jeremimo. Veď, to sa mi zíde. Akože, pochopili sme sa, tak. Meč. No, to bolo aké rýchlo, no však slépky sa tak rýchlo zabíjajú. No, tu si ďalšie, poď. Daj mi meso aj ty neprežiješ tiež. Dala meso, okej. Crazy pig, very very happy, yeah. Asi tak. Toto sa mi tu páči, to je taká tu proste pustina, to je také, to pekné, to je aj pekný výhľad, to sa mi to tak páči. To je Epic strom. Pokiaľ sa vám tento strom páči, napíšte do komentárov Epic strom. Wow, to je úplne epic strom, to je. Tu by som aj býval, no už sa blíži noc, počkajte. Prepáčte. To nič ste nevideli, akože mohli ste vidieť, ale niekoho to nezaujímalo. Takže neviem, o čo som sa snažil teraz, ale koľko máme? 16, tak ešte si pár zoberieme. Tak stačí. Prepáčte, že tento let's play krátky, ale je vonku veľmi pekne. Tak akože chcem byť vonku, počkajte, ja sa len pozriem, ako je vonku. Ešte pekne, ale hrozne pekne. Takže chcel by som ísť von potom, tak len taký krátky let's play to bude, ale snáď vám to nevadí. Ja si dám späť mikrofón, chvíľku strpenie. Tak už som späť, akože chápem sa.
tuto a kde budeme bývať. Tak ja by som aj tuto, to je také pekné, ale... Ty, ja mám nápad. To bude pekné. To bude krásne. A pokiaľ vy neviete, čo si myslím, ja vám to poviem. Postavíme si tu potom hrad, pôjdeme ťažiť a budeme aj za kamerou ťažiť proste a wow, to bude úplne epické. Úplne veľký hrad, ja neviem niekam až po oblaky, také veľké schody. Ja už to úplne vidím, to bude celé toto hrad, aj sklad bude vlastne toto v skále, wow, to bude úplne pekné. Takže ja si to tu zatiaľ takto, ne? A teraz ešte vám poviem, tu bude tajné proste tajná miestnosť a to bude tu takto úplne pokryté. Ja to už vidím, ja sa tak teším, ja budem aj za kamerou toto robiť, vždycky vám ukážem potom niečo, aj ukážem, ako som robil a môžete si to aj vy urobiť. Jeden mi už písal, už som zabudol, ako sa volá, prepáč, keď ma sledujú, že ja som bol akože prekvapený, že mi písal, že mám dobré videá a ja som pozeral jeho, no super videá, aj ona som zíral normálne, je to síce akože na angličane, niečo som rozumel, niečo som zhodil akože do prekladača a takto sme silné písali a keď ma sleduje, tak akože ťa pozdravujem. Hi. Ne, mne sa to zničilo. OK, tak ja to tu už asi zruším teda a budem robiť aj teraz za kamerou. Budem robiť aj za kamerou. A postavíme si hrad a ten náš starý domček tam necháme, opustíme ho. A potom niekedy sa nám ešte budeme smiať, že to ešte v druhom let's play, vieš, viete, už keď nejaký let's play, tak Ježišmarienka, toto bol ten starý dom a sa na tom budeme smiať, to bude, wow. Viete, čo by bolo blbé, keby som si zabudol zapnúť mikrofón, ale to sa nestane. Takže ja by som sa s vami už rozlúčil a pekný zvyšok dňa. Čaute.